sont partis pour le centre d'hippodrome pour les 1000 mètres de ce prix de l'abbaye de Longchamp, Majestic Barrière de Cannes 2007, avec un bon départ à l'extérieur de Mosvale, avec également sur la ligne de tête le numéro 3 Desert Lord, avec côté corde qui tente de revenir également le Peace Offering, avec côté corde un peu plus loin. No, nič nechceme nechať na náhodu. Už pondelok ráno vyrazíme na cestu. Pôjdeme najprv do Baden-Badenu, tam zostane prenosovať, okolo tej 6 hodiny by tam mal byť. Tam zostane na jednu noc a útorok ráno pokračujeme a po veňajších hodinách by sme sa mali doraziť do Chantilly, kde bude ustajnený. Tak nebude priamo v Longchamp, lebo Longchamp sú len také boxy ako na jednu noc, ako na dostihy a ani by to nebolo dobré, keď sú tam v sobotu dostihy, že by tam stál, ale takto v Chantilly máme vybavené, že tam môžeme robiť aj záverečné tréningy, takže koň cestuje pondelok, útorok a my v stredu za nimi, aby sme tam už štvrtok mohli nejak naživo vidieť poslednú prípravu, že ako to prebieha. Ktorá bude v Chantilly. V Chantilly. Ďalšia otázka, by som smeroval skôr, či je cítiť z francúzskej strany určitý rešpekt? Ja som ani nečakal, že tak ho budú rešpektovať, lebo stávkarské spoločnosti ho berú skoro rovnocenného ako Marchandor, všade figuruje ako druhý, tretí favorit, ale ja zase vychádzam predovšetkým, nechcem mať veľké oči, ja by som bol veľmi, veľmi spokojný, keby sme sa tam umiestnili do 5. miesta a každé lepšie umiestnenie je obrovským úspechom. Troška nám viaže ruky a cítime zodpovednosť zo strany médií, že je troška premedializovaný a každý od neho očakáva len a len výsledok, no ale na tejto scéne, kde sú kone, ktoré momentálne ešte figurujú na listine tých 50 prihlásených koní, tak človekovi srdce zastaví, keď pozrie výsledky ostatných koní, že čo to už dokázali a čo už robili. A tým pádom my cítime, že aká obrovská úloha na nás tam čaká. Dobre, teraz by som celú cestu som rozmýšľal, že akú takú špeciálnu otázku by som vám položil. Nenapadla ma žiadna iná, len zasnívajme si, čo keď vyhrá. No, keď vyhrá, tak už tento rok nebude mať ďalšie dostihy, to s ním počkáme, pôjde na zaslúžený odpočinok. V opačnom prípade uvažujeme o tom, je pozvaný na Hong Kong Cup, čo bude 14. decembra. O tom by sme mali rozhodovať do 17. októbra, kedy je uzávierka prihlášok v Hongkongu. Takže v prípade, keby tam sa ukázal, že má na túto triedu a ešte neprerazil nebo, tak mu dáme ešte jednu šancu potom v Hongkongu. A Breeders' Cup ste na to nerozmýšľali Ameriku? Je to veľmi blízko, ako 24. októbra, to zase on ešte necestoval, takže aj na ten Hongkong tam minimálne, keď to bude reálne, tak minimálne mesiac predtým už tam musíme ísť. Karanténa, jednak letecký transport je veľmi zložitý. Osobne ani ja nemám s tým skúsenosti, že ako to prebieha, takže určite, ale tak je ešte predčasné o tom uvažovať. Teraz všetci čakáme a veríme v zázrak, že niečo. Myslím si, že je nás viacej takých presne, že sa udeje malý zázrak. No ale jednoznačne najlepšie by bolo už na to, lebo predsa to už bude mať v tomto roku 6. dostih a on je ešte 3-ročný, takže čaká ho náročná sezóna na budúci rok, aby išiel na zaslúžený odpočinok.
Devant le petit bois, parmi les derniers, on note Omike avec également la casaque cerclée gros vert et toque blanche du 15 Cocooning. Alors que Kingsgate Native, le favori, tente de se rapprocher à l'extérieur. On vient également notamment avec le numéro 9 Mosville qui est là. On compte revenir également à la corde avec le numéro 11 Ben Boom qui refait beaucoup de terrain. C'est Ben Boom qui a le meilleur à 150 mètres du poteau. Kingsgate Native, casaque bleu tente de... Oskoči Tartmasin, jako on tak dobre oskočí, tak prednjih 200 metara on ukrat maličku dostu. Štvert vygraný dosti, ako tak vypočíš Tartmasin. Što mi ide put rovno, ne pusti, toľko ide, jak toľko ide. Toľko druhých to ide. Tak robíme. Som si spýtal, že ako prebieha tréning, lebo viem, že málo ktorý kôň, ak mu nejaký kôň tu stačí, asi nie. Čiže, on začátek byl furt po něm robiť robot a teď lepší ako on sám. Momentálne furt sám robí. Lepší, není tak nervózny. Tak dobre. Jako, no, to sezóna ještě byl on druhý, tretí místo trénink, mezi koním byl trénuje a teď byl mi cítit lepší sám. Stále je to maďarský host, Overdose a mám útočí na druhej pozícii na Františka Edison, ďalej 400 metrov, Overdose suverénne víťazí pred Edisonom, ďalej potom Amarra, ďalej Pediredy a súboj o 5. miesto. A potom, že by sme s ním vyskúšali v januári, februári, v marci Dubaj, ale zase má to jednu nevýhodu, že kone, ktoré tam sú v januári, februári, marci, tak potom minimálne na pol sezóny zase musia ísť na odpočívanie. Ako keby zimu, lebo vlastne tú zimu oni... Ako vám zmenil samotný Overdose turfový život? Tak zmenil mi v tom slova zmysle, že mi otvoril cesty, alebo otvoril také nové možnosti, o ktorých sa človekovi nesníva, lebo darmo ja mám aj momentálne 24 koní, ale takú triedu, akú triedu predstavuje Overdose, okrem neho nemám. Darmo je tu treba Sanisem, ktorý je derby víťaz z Maďarska, česť, samozrejme aj ja nerobím rozdiely medzi koňmi, takisto ho mám rád, ale som plne si uvedomím, že kde on má svoje miesto, ako v našom regióne môže byť úspešný aj v tých nižších medzinárodných dosioch, ale nemá tú triedu, ako má Overdose, a práve vďaka Overdoseovi človek sa môže dostať na medzinárodnú scénu a medzi najlepšie koňa sveta. To je niečo také nádherné, čo si myslím, že za to sa oplatilo tých 16 rokov počkať. Určite. Čo som už v dostihovom ruchu. A na záver by som sa spýtal, ako budete vnímať dostihy, alebo teda ten turf, keď Overdose bude už vlastne nie aktívny na dráhe? Určite po ňom zostane taký hluchý priestor, ale dostihy sú, tak ako svet ide ďalej, tak budeme ďalej veriť, keď aj to už také nadmierne očakávanie nemám, že by sa na mňa ešte natrafil takýto koň, ale určite to bude zvláštne, lebo každého koňa budeme k nemu prirovnávať. To je napríklad jeho z otcovskej strany mladší polobrat Kudžibrany. A tým, že on je dobrý ako medzi svojimi ročníkmi, ale tým, že už nenaplní tie kvality, čo má Overdose, tak človek má určitú, tak vo vnútri cíti také menšie sklamanie, ale život je taký, tak treba to tak brať. Dúfajme, že ešte dlho bude Overdose tu a bude nám aj ešte veľa radosti nám narobí. To veríme aj my a za celú stránku a tým, čo sa zaoberá stránku Dostih Info, vám chcem popriať hlavne teda veľa šťastia v Paríži a aj do budúcna. Veľa ešte turfového šťastia. Ďakujem.
ברחתי למקום אחר כל כך מהר, הכי רחוק שרק הצלחתי, ואני בפריז. האורות הולכים אפור ועננים, אני שמחה וטוב לי אבל כל כך קר לי בפריז. מסתובבת חור וסחור בסמטאות קסומות מחושפות, בולות אותי אני בפריז. בעניינים יפים אתם זקנים ואצילים כל כך, אבל האם תחממו אותי בפריז?